Kolár, mám 15 rokov, karate sa venujem 10. rok, trénujem ho v klube Budokan Zvolen, tu na 9. základnej škole, venujem sa teda dominantne súťažnému karate alebo športovému. Pred dvoma týždňami som sa účastnil majstrovstiev sveta v Indonézii v Jakarte. Mojej bývalej klubovej kolegyni Patrici Valedovej sa tu podarilo získať bronzovú medailu. Náš klub takisto dosiahol tretie miesto na majstrovstvách Európy v Turecku, bola tu Denisa Peško. A dnes vám teda predvediem zostavu kata s názvom Pajku.